Ja som už trošku spomínal v tom takom svojom krátkom osobnom svedectve, že keby ste sa ma spýtali v mojich 17, že či môže inteligentný človek veriť v Boha, tak odpoveď by bola jednoznačne nie. A tá odpoveď by bola asi motivovaná aj trošku tou dobou, v ktorej sme žili, my, keď sme boli mladí, to s Pinom. Vy ste už iná generácia, I hate to say it, ale vy už by ste mohli byť aj moji synovia a dcery, po niektorí. A to je také blbé, nie? Si to tak ako uvedomiť. Nepripúšťaš si to ty, tak keď nad tým rozmýšľaš? Či ty nad tým nerozmýšľaš? Ja práve, mňa zaradilo, že v tej ankete, že viera nejako nesúvisí s rozumom a rozum nejako nesúvisí s vierou, že to sú... To mňa trochu zarazí. Že každý si môže... Hej, no ale vôbec akože to, že teraz proste ste úplne iná generácia a tie veci, čo platili pre nás, tak už neplatia, zdá sa, mnohé. Lebo pre mňa platilo, ja som bol tak vzdelávaný v škole, doma sme o tom nehovorili, ale v televízii sa o tom hovorilo, teda v škole určite, moji kamaráti o tom tak hovorili, že jednoducho veriť v dnešnej modernej dobe, kedy človek lieta na mesiac však, a však máme telefóny, teraz máme počítače, máme auta, a dokážeme rozbiť atóm, viete? Proste vieme vyliečiť veľa chorôb, skoro všetky. V takejto dobe veriť v Boha, to je totálny nezmysel. To je proste krok späť. To je vracanie sa do minulosti, ktorá bola temná. Prečo by to niekto robil? Bude nepoctivý k sebe a má nepoctivé motívy, že chce manipulovať ľuďmi, chce ich zneužiť, chce možno zbohatnúť však na nich, alebo je blbý. Hej, buď ste sprostí, alebo ste nepoctiví. Proste inteligentný človek, ktorý je poctivý, nemôže veriť v Boha. To bol svet, v ktorom som vyrastal ja. To bola aj oficiálna ideológia štátu. A ja som tej ideológii naletel úplne so všetkým, aj s naviakom. Hej. Môžem sa opýtať, poznáš, Michal, dnes ľudí, ktorí majú tento postoj? No poznám, samozrejme. Preto ma tá anketa aj prekvapila. A je zaujímavé, mali sme takú príležitosť, privilegium s manželkou učiť v Amerike 1 rok, minulý rok. A bola to kresťanská college, luteránska college. Aby ste boli prekvapení, koľko takých zarytých, urputných ateistov, alebo teda agnostikov, ktorí ale mali chuť sa vysmievať z veriacich, najmä kresťanov, koľko tam ich bolo. A títo ľudia ani tak neútočili na tých novopohanov, ktorí tam tiež boli, novopohanská cirkev na luteránskej college, bola akože taký klub a bol tam im daný priestor v rámci akože multikulty, že to je v poriadku. Moslimov, tých sa nikto nedotýkal, to je taký chránený druh na západe, ale keď ste boli kresťan, a teda aj ste verejne o tom trošku hovorili, tak akože sa do vás pustili. A to bola, hovorím, to bola cirkevná college. A veľmi vzdelaní ľudia, ktorí nebolo ľahké odpovedať na argumenty. Takže som prekvapený, určite. Aspoň, poď naspäť. Keď sa pozriete na týchto dvoch pánov, tak jeden má ten svetokruh nad sebou, však druhý má taký molekulárny model. To sú ľudia, ktorí sa na seba pozerajú, ale sú ako keby z dvoch svetov. Však majú také dva rôzne princípy, dva rôzne spôsoby myslenia nad hlavou. Takto zmýšľajú ľudia, verte mi. Na západe, v Amerike, v západnej Európe, asi oveľa viac ako to na Slovensku. Mám taký, aspoň bolo tej ankety teraz. Dobre, poďme ďalej. No a v takom prípade sa potom jedná o také akési pretláčanie rukou, že kto z koho. Či veda alebo viera pôjde dopredu. A to, čo je tam napísané, že v intelektuálnych a akademických kruhoch sa od čias zrodenia modernej doby prezentuje názor, že veda je nekompatibilná s vierou, tak toto platí najmä na západoeurópskych univerzitách a amerických univerzitách. A nie je to úplne celoplošne tak. Samozrejme sú výnimky, ale moji kolegovia na tej Roanoke College, kde som bol učiť, ktorí sú fyzici, povedzme, alebo chemici, biológovia a sú kresťania, tak mi povedali, že majú problém
publikovať v karentovaných časopisoch, ak by ako vedci chceli zabrnúť trošku do takej filozofickej roviny a chceli naznačiť, že teda veda nemá všetky odpovede na otázky, že teda možno aj z hľadiska viery by tu boli nejaké presahy, tak proste majú problém. Sú diskriminovaní, cítia tú diskrimináciu. A je to paradox svojím spôsobom, že máme takú situáciu práve u nás, v Európe. Pretože prírodné vedy, keď sa historicky na to pozriete, tak sa začali vyvíjať najrýchlejšie práve v kontexte toho žido-kresťanského kultúrneho priestoru, tej západnej civilizácie. A súperili s inými ponímaniami sveta, ktoré neboli naklonené tomu vedeckému bádaniu. Napríklad, pokiaľ ste kultúrne, nábožensky presvedčení, že stvorenie je súčasťou božstva, tak idete teraz akože pitvať nejakú žabu, čo keď je to váš prevtelený predok a urazíte nejaké božstvo, alebo nejakého démona, alebo nejakú silu v tej prírode, však? Nejdete skúmať, že z čoho je ten blesk, pretože pre vás je to výraz Božieho hnevu, napríklad. Alebo nebudete skúmať to rieky, pretože ak ste z Mezopotámie, tak voda a vôbec vodné božstvá spôsobujúce potopu, s tým nechcete mať nič dočinenia. Proste tých treba uctievať, treba im obetovať, aby bol pokoj, aby záplavy neboli veľké. Však? Takže nemáte slobodu skúmať tú prírodu. Ak veríte, po vzore väčšiny gréckych filozofov, že hmota je takým nejakým večným, ale menej cenným protipólom duchovného sveta, tak síce sa tej hmoty nebojíte až tak, ale tiež ju moc nebudete skúmať, lebo je menej cenná. O čo išlo Platónovi? Platónovi nešlo o to skúmať prírodu, a pochopiť prírodu v jej takej samostatnosti a kráse, ale skôr dedukciou hľadal idei, hľadal všeobecné princípy, ktoré by sa čo najviac podobali tým večným princípom však. Takže to bol úplne iný prístup k realite nášho sveta. No a potom, ak je stvorenie dielom zlého Boha, ako bolo napríklad v manicheizmu, v náboženstve manicheizmu, alebo potom gnosticizmu, stvorenie bolo dôsledok pádu duchovných bytostí, tak potom našou úlohou zase nie je stvorenie skúmať, ale je od neho uísť. A nejakým spôsobom potlačiť túžby tela, vykašľať sa na prírodu, vykašľať sa v podstate aj na spoločnosť, lebo je to všetko zlé. Nemám zase dôvod to skúmať. Však? Poďme ďalej. Toto všetko bolo odmietnuté žido-kresťanskou teológiou stvorenia. A namiesto toho v kresťanskom učení o stvorení ide o pozitívne teologické potvrdenie hodnoty stvorenia. Svet je dobrý, materiálny svet je dobrý, stvoril ho Boh, nie preto, že musel, nie preto, že s niekým zápasil a potom ako vedľajší produkt vznikol svet, nie. Chcel ho stvoriť taký, aký ho stvoril a povedal, že je dobrý a nám dal mandát ho zveľaďovať a strážiť, chrániť, však starať sa o tento svet, vrátane nášho tela. Ale toto je špecifikum židov-kresťanskej tradície. Toto nemáte v iných náboženstvách. No a práve toto židokresťanské oslobodenie prírody stvoreného sveta od mytológie, či už polyteistickej alebo panteistickej, nazývame to tiež dedivinizácia nebies, postupne nabádalo ľudí prírodu slobodne skúmať. Dedivinizácia, to znamená, že nepokladám nebesá za nejakú sféru božských bytostí, však, do ktorej nemôžem vojsť, ktorú nemôžem skúmať. Takže je paradoxné, že dneska sa mnohí intelektuálovia, si to neplatí tak celkom o väčšine populácie, o tom budeme ešte hovoriť, aké sú tie trendy v globále, ale v západnom svete, ktorý ešte stále hrá takú primárnu úlohu aj v globálnom meritku, čo sa týka univerzít a karentovaných časopisov a vedeckých pracovísk, stále medzi týmito intelektuálmi prevažuje tá tendencia vnímať vzťah vedy a viery ako vzťah zápasu, ktorý je ale dopredu rozhodnutý. Nie rovnocenného, ale ako zápasu toho starého, konzervatívneho myslenia, ktoré je neinformované alebo možno až vedome manipulujúce ľudí,
s tým, čo je nové, progresívne, oslobodzujúce. A sú rôzne symboly k tomu. Ľudia v Amerike napríklad, ak sú ateisti, tak o tom dajú vedieť, že sú ateisti. A to, čo máte, tá jedna ryba požiera druhú, hej, veda požiera vieru, tak oni si to dajú na auto, dajú si to na čelo, hej, proste s tým chodia a to je ich evanjelium. No a takíto sekularisti, takí militantní sekularisti, ktorí chcú spoločnosť oslobodiť od náboženských neduhov, mali od vlastne zrodenia sa modernej doby takú tézu, že veda a technológia, ako bude postupne napredovať, tak nezvratne, a to už je dopredu rozhodnuté, to je len otázka času, kedy veda a technológia vytlačí náboženskú vieru úplne, určite z verejného života, a teda z prostredia akadémie, ale postupne veda a technológia vytlačí vieru aj zo srdca a mysle bežných ľudí. A súvisí to, takáto predstava, so zrodením modernej doby, ktorá má svoje korene, povedzme, v 13. 14. storočí, v období renesancie, kedy poprvýkrát ľudia po 1000 rokoch, alebo 1200 rokoch, sa začali viacej zaoberať vecami, ktoré sú okolo nich, a nie len duchovnými realitami, však životopismi svätých, interpretáciou Biblie, životom v kláštore, ako bolo bežné v stredoveku. Renesancia obrátila pozornosť človeka a spoločnosti na veci okolo seba. Koperník povedal, my nie sme centrum vesmíru. To bol obrovský šok pre ľudí, keď sa to potvrdilo, že je to tak. Newton svojou induktívnou metódou prišiel na to, že nie je všeobecné princípy, nie je Aristotelova filozofia, nie je dedukcia všeobecných pravd, nás dovedie k pravde o svete, ale naopak, pozorné skúmanie, ako včelička, keď proste ide z kvietka na kvietok a nazhromadí dosť toho pelu, aby z toho vznikol med, tak aj my musíme skúmať jednotlivosti, pozorovať veci v prírode a potom z toho induktívnou metódou prídeme k pravde. To bol prevratný metodologický obrad. Iný spôsob nazerania, ako prídem k pravde. A potom tá dedivinizácia nebies, keď mu jablko spadlo na hlavu, a on formuloval tie všeobecné princípy gravitácie a vysvetlil, ako je možné, že teda okolo Slnka môže tá Zem letieť a proste neodletí do voľného priestoru však. Lebo cirkev predtým hovorila, no ak je to aj pravda, že žijeme v nejakom heliocentrickom vesmíre, tak vidíte, to sú anjeli alebo ruka Božia, ktorá proste drží tie telesa pohromade, lebo inak vieme, že keď niečo rozkrútime a pretrhneme nitku, tak to odletí. A Newton povedal, nie, nepotrebujeme Boha. Nepotrebujeme ho. Je tu zákon gravitácie, ktorý platí pre celý vesmír a nebesa nie sú sférou anielov a Boha, ktorý to tam nejak drží po kope, ale príroda sa sama o toto stará. A Newton nebol ateista. Ale proste formuloval túto vec. No, diskreditácia kresťanstva tradičného. V krutostiach náboženských vojen máme na mysli najmä 30-ročnú vojnu, aj v 17. storočí, kde zomrela minimálne, historici hovoria, že minimálne tretina európskej populácie zomrela v 30-ročnej vojne. A hoci tie vojny neboli len o náboženstve, boli do veľkej miery poháňané náboženskými nezhodami. A potom Descartov obrad k subjektu, že človek začal od seba, individualizmus moderný vznikol, filozofický u Descarta. Toto všetko viedlo v 18. storočí k odmietnutiu dovtedajšieho chápania sveta a metafyzického a náboženského myslenia. No, sociológovia a religionisti v 21. storočí však spoločne konštatujú, že rôzne druhy spirituality, ale aj organizovaného náboženstva nie sú na ústupe. Paradoxne. Lebo podľa tohto proroctva sekularistov z 18. storočia, a potom tie proroctva idú ďalej, aj v 19. 20. storočí, ako som vám povedal, čím viac sa veda bude vyvíjať, tým slobodnejší, informovanejší, emancipovanejší bude človek a tým menej bude potrebovať náboženstvo. Však? Sociológovia sú tí, ktorí idú a robia prieskum, tak ako ste ho vyrobili. A tak ako ste vy zistili v tom prieskume, že to nemusí byť pravda, však, že ľudia vôbec nevidia v tom, povedzme tí mladí, ktorí ste oslovili, až taký problém,
taký rozpor medzi vedou a vierou, tak títo sociológovia prichádzajú na to, poď ďalej, že vo svete veľká väčšina ľudí sa cíti byť súčasťou nejakého náboženstva. Nie všetci sú praktizujúci, ale minimálne s tým náboženstvom inklinujú k nemu, nemajú s tým problém, veria v nejaké božstvo, majú nejakú spiritualitu. A všimnite si, že non-religious, to sú tí, že nenáboženskí, je len necelých 12% v globálnom meritku, to je z roku 2005, a ateistov je len 2%. Prečo teda neznamená rozmach vedy a technológií automatický zánik viery? No tak tento biológ a profesor medicíny na Harvard Medical School, myslím si, že to sú dostatočné credentials, to je dobrá dôveryhodnosť takéhoto človeka, tak raz povedal, že proste chce to viac ako vedu, aby pre mňa urobila nádej reálnou. Aby som mal reálnu nádej v živote, tak potrebujem viac ako vedu. Teda otázka, ktorá vznikla na základe pozorovania sociológov, religionistov, kultúrológov v 20. storočí, v 21. storočí, že napriek rozmachu obrovskému rozvoju technológií a vedy nedokážeme potvrdiť tú tézu sekularistov, že by bola viera na ústupe. Ľudský sen o osvietenej, emancipovanej, na rozume a vede založenej spoločnosti pokoja a prosperity, sa definitívne rozplynul v hrôzach dvoch svetových vojen. V nacistických táboroch smrti a takisto v stalinských gulagoch na Sibíri. A to som vymenoval a len tie tri také najokatejšie, najznámejšie katastrofy 20. storočia. Ľudstvo bolestivým spôsobom spoznalo, že vedecké bádanie a všeobecné vzdelanie nie sú garanciou dobra, spravodlivosti, morálky. A nie sú garanciou ľudského šťastia. Ten osvietenský sen z 18. storočia bol taký, že ak budeme mať dostatočnú slobodu a budeme dostatočne vzdelaní, vzdáme sa takej tej ručičky cirkvi, ktorá nás vedie a ťahá a povie nám, čo máme veriť a ako máme žiť. A sami používaním vlastného rozumu prídeme na správne princípy a vytvoríme ľudskú, humánnu spoločnosť, ktorá bude spoločnosťou prosperity, slobody a šťastia. Čím vzdelanejší budete, čím lepšiu vedu budete mať, tým lepší ľudia budete a tým šťastnejšiu spoločnosť budeme. Ten slajd, ak ho ešte vrátiš, prosím ťa, dokázal, že to tak nie je. Tento sen, ktorý snívala moderná spoločnosť od 18. storočia, sa rozplynul v 20. storočí, kedy ľudstvo definitívne spoznalo, s veľkou silou spoznalo, že len vzdelanie nie je zárukou dobra. A veda sa dá a vždycky bude zneužitá na v podstate vynachádzanie spôsobov efektívnejšieho zabíjania. Takže sa vraciame k pôvodnej otázke. Na základe tých vedomostí, tých vecí, ktoré sme si povedali. Môže dnešný inteligentný človek veriť v Boha? No stretávame sa s niektorými predsudkami tých sekularistov. Prvý máte tu, že inteligentný a vzdelaný, to je primerane informovaný človek, dnes nemôže veriť v Boha a zároveň ostať intelektuálne poctivým. To je jedno také tvrdenie, jeden predsudok časti týchto sekularistov. A ja vám teraz chcem ukázať príklady ľudí, ktorí sú nadpriemerne informovaní. Napriek tomu sú to kresťania, nielen takí hociakí. Ten prvý vľavo, to je Alistair McGrath, vľavo hore. A to je taká fotka s Danielom Dennettom, ktorý je taký veľmi militantný a zvučný ateista a veľmi často debatuje najradšej v televízii o tom, akí sú hlúpi kresťania. Takže mali aj takú debatu s Alistair McGrathom. Je to na YouTube a je to fascinujúce, ale je to po anglicky. Ak si to nájdete, to je úžasná debata. A
Ale zaujímavé na McGratholi je, že je molekulárny biológ. A PhD teraz neviem, z Cambridge alebo z Oxfordu, jedna z tých vychytených škôl, biológii. A potom samozrejme išiel študovať teológiu a má PhD z teológie, je profesorom teológie. A zaoberá sa v mnohých svojich dielach práve vzťahom vedy a viery. Toto nie je človek, ktorý je hlúpy alebo nevzdelaný, neinformovaný. To je chlap, ktorý má PhD z molekulárnej biológie. Podobne John Polkinghorne, veriaci kresťan, ktorý je jadrový fyzik, veľmi uznávaný. Potom ten Jerome Krugman, lekár, biológ, profesor na Harvard Medical School, takisto známa škola, veriaci človek. Alvin Plantinga, to je analytický filozof. Ľudia hovoria, že po Einsteinovi jedna z najbystrejších myslí. Myslím, zomrel minulý rok, ale nie som si istý. Je už starší pán, ale proste brilantný mysliteľ. Ian Barber, fyzik. A potom Julius Krempasky, aby ste vedeli, že na Slovensku máme vedcov, ktorí urobili dielo vo svete vedy. Napríklad Krempasky má 6 unikátnych patentov týkajúcich sa fyziky polovodičov. Takže geniálny človek v tej svojej vedeckej oblasti. Zároveň praktizujúci kresťan. A proste, čiže máme množstvo nadpriemerne inteligentných a informovaných ľudí, ktorí sú veriaci. Takže tá téza, že proste, ak si dosť informovaný, tak určite neveríš, nie je pravda. Ďalší predsudok. Veda už vyriešila, alebo v blízkej budúcnosti vyrieši všetky podstatné otázky. Takže teraz je už zbytočná. Naozaj? No, viete, kedy si to vedci naposledy tak akože mysleli a skoro o tom boli aj presvedčení? Naposledy za éry Isaaca Newtona a jeho mechanistického modelu sveta, kde sa naozaj zdalo, že keď pochopíš tie všeobecné základy a zákony gravitácie a trenia a proste tie síly, ktoré vtedy poznali, tak viem vysvetliť svet. Svet funguje ako hodinky, nepotrebuje v zásade Boha, hej? Preto vznikol deizmus. Boh to tak poskladal, natiahol a funguje to ako hodinky. Ale v 20. storočí prichádza teória relativity s Einsteinom a neskôr, čo sa Einstein veľmi bál, nenávidel tieto kvantové veci, on proste, lebo mu to rozbúravalo systém, ale tušil, že asi to je pravda. Kvantová mechanika. A vôbec kvantová fyzika. Proste toto je len taký príklad, však my nie sme tu fyzici, neviem, koľko z toho budeme rozumieť, ale ide elektrón, to je tá spodná šípka, a náhodný fotón sa ho dotkne, proste vrazí do neho, aktivizuje ho a vedci nevedia vypočítať a hovoria, že to nedá, ktorým smerom ten elektrón pôjde. Proste sa to nedá nejakým spôsobom zistiť, je to náhodné. A nevedia prečo. Poďme ďalšie slovo. A ďalšia vec, čo to vlastne je ten elektrón? A kde je ten elektrón? Tá komplementarita, to je učenie kvantovej fyziky, podľa ktorého, keď robíme merania, tak buď vieme určiť pozíciu tej častice, alebo vieme určiť jej energiu a rýchlosť. Ale nevieme určiť obidvoje. Rozumiete? Čiže ak meriame rýchlosť, tak ju odmeriame, ale nikdy nevieme, kde tá častica je. A zase naopak, nameriame pozíciu výborne, ale tú druhú vec proste nevieme. A potom toto, hej, ak elektrón, ak je to častica, tak by mali niektoré častice prejsť cez tie dva otvory a mali by byť v podstate len, povedzme, tento pásik a tento pásik, lenže ak je elektrón, ak sa zároveň správa niekedy aj ako vlna, tak vlnenie, tak potom platí, že budete mať takéto spektrum. Ale prečo sa niekedy správa tak, niekedy tak? Neviem. Kvantová fyzika proste neviem. Čudesné veci sú to ďalej. A toto je tzv. Entanglement. Také ako keby previazanie častíc. A podľa tohto, čo je experimentálne overené, v malých rozmeroch, tak niektoré častice, povedzme častice fotónu. Čo je fotón? Je to
to častica, je to vlnenie, zase je to veľmi, veľmi čudné. Ale jednoducho dve častice môžu byť na seba tak previazané, že keď sa niečo stane s touto jednou časticou, tak v tom istom momente to ovplyvní správanie sa tejto druhej častice. Poviete si, no big deal, hej? No je to big deal v tom, že tá druhá častica môže byť na druhej strane solárneho systému, napríklad. Alebo pri inej hviezde. A to entanglement napriek tomu funguje. Rozumiete? Tým pádom prenos tej informácie je rýchlejší ako rýchlosť svetla, nejakým zvláštnym spôsobom. A prečo? Ako je to? Čo je to za dimenzie? Však veci sú z toho bav. Nevedia. Takže potom taký chlapík ako Richard Feynman hovorí, že myslím, že môžem bezpečne povedať, že nikto nerozumie kvantovej fyzike. A to hovorí vedec, ktorý sa dosť venoval tej kvantovej fyzike. Takže čím viac vieme, zdá sa, tým viac sa čudujeme a tým viac sme pokojnejší, pokiaľ ako vedci si fakt uvedomujeme, najmä prírodovedci, fyzici, astrofyzici, molekulárni biológovia, ktorí sa venujú týmto témam, medzi nimi nájdete veľmi, veľmi málo ľudí, ktorí sú arogantní, ateisti, ktorí vám budú dogmaticky tvrdiť, že Boh neexistuje. Pretože oni sami vedia, že nedokážu vedecky potvrdiť, rukolapne, experimentálne dokázať mnohé veci. Jednoducho povedia, máme pravdepodobnostné rovnice, ktoré niečo vyjadria, ale v zásade nevieme, ako svet funguje. A s tým súvisí tento tretí predsudok, tých predsudkov je veľa. Ja som vybral 3, lebo som vedel, že nebudeme mať čas. Veda sa zakladá na faktoch, overiteľných, skúmateľných, vieme to dokázať, rukolapne, tuto je, nameriam to. Zatiaľ, čo viera, to sú samé predsudky. No skôr sa jedná o predsudok viery, ktorý odsudzuje, alebo sa vysmieva, teda predsudok vedy sa vysmieva z predsudku viery. A to preto, lebo, ako som vám už spomínal, ak si veda stanoví to kritérium, že my sme veda, lebo to vieme dokázať, vieme na to urobiť rovnicu, tak potom, keď použije toto isté kritérium na seba a najnovšie výskumy, ktoré v kvantovej fyzike ukazujú, že nevieme to takto dokázať, že vieme len odhadovať, vieme robiť modely, ktoré v istých prípadoch fungujú, potom ale nefungujú vôbec, a takto sa škrademe a proste nevieme, ale napriek tomu proste používame tú kvantovú mechaniku v polovodičoch a preto máte teraz mobilné telefóny a počítače a tak, čiže vieme to využiť, ale nevieme, prečo to tak je, tak to nie je veľmi vedecké však. Je to pragmatické, ale to nie je to kritérium, ktoré si stanovila veda, proste ho nedokáže naplniť. Sama veda ide niekedy na odhad a proste háda, hej. A ateista je niekto, kto povie, že viem spoľahlivo potvrdiť, že Boh neexistuje. Rozumiete? Na základe akého kritéria? Ako to viem dokázať? Takéto niečo. Je nepoctivý vo svojej metodológii. Agnostický fyzik, ktorý nie je veriaci, by v tomto prípade povedal, no dobre, ja som neveriaci, teda nemyslím si, že Boh je, ale ako fyzik, ktorý rozumie, ako veci fungujú a toľko veľa nevieme o tom, ako veci fungujú, tak si myslím, že ty hovoríš blbosť, že ideš za rámec vedy a to, čo si práve povedal, je tvoja filozofia. To je tvoj svetonázor, ale nie je to vedecké. Možno si dobrý vedec v biológii, alebo neviem čo, v geografii, alebo čo skúmaš, ale to, čo si práve teraz povedal, viem, že Boh neexistuje, viem to absolútne dokázať, tak to je nevedecký výrok, lebo také niečo proste nemôžem dokázať. Takže v súčasnosti Alistair McGrath, Paul Kinghorn a Barber a ďalší, ktorí sa venujú vzťahu vedy a viery, tak hovoria skôr o priemnikoch a oni hovoria, že veda má svoju vlastnú metodológiu a vo mnohých prípadoch dokáže nám veľmi presne opísať obraz sveta. Niekedy menej presne, niekedy veľmi presne. A vieme to využiť pre dobrodružstvo. Čiže hovorí nám o tom, ako svet funguje, aká je jeho štruktúra. Ale nevie nám odpovedať na filozofické, etické, hodnotové otázky. Nevie nám odpovedať na otázky po zmysle. A z tohto uhla pohľadu sa na tú istú realitu sveta pozerá viera.
a kladie iné otázky. Prečo sme tu, aký to má cieľ, aké to má hodnoty, ako s tým ideme narábať, s tým poznaním, ktoré máme. Takže veci a veriaci ľudia sa môžu tu na doplňať. No a vidička s Darwinom a takéto. Takže chcem vás povzbudiť, milí priatelia, nenechajte sa odradiť. Ak by vám niekto hovoril, že ste zo stredoveku, ak veríte v Boha, a že dnešný moderný človek s tou vedou, ktorú máme, už určite by nemal veriť, tak tak nejak skúste pripomenúť, že mnohí veci, najmä takí, ktorí sa venujú fyzike, sú oveľa pokojnejší vo svojich hláseniach a že nepokladajú vedu za uzatvorenú kapitolu alebo niečo, čo dokáže vysvetliť všetko v živote. Takže je veľmi veľa vecí, ktoré teraz veci vidia, že ich jednoducho nedokážeme vysvetliť a pravdepodobne ani na to nikdy